pán tréner, je za nami ďalší prípravný zápas s ďalším víťazstvom, aj čistým kontom tento raz. Tak ako ste spokojní s týmto ďalším zápasom proti Wisle Płock? Tak ďalší priateľský zápas, prípravný zápas pre to, čo ideme robiť, a pripravujeme sa na Champions League, na prvé kolo, ktoré nám všetko napovie aj ohľadom sezóny. Čiže z pohľadu, že som chcel rozdeliť dneska zápas, aby hral každý polčas, to sa nám podarilo viac menej, ale vieme, ktorí hráči nemajú na trénovanie úplne to, čo stále hovorím, to je z objektívnych príčin alebo z reprezentačných príčin. Takže máme 11 dní na to, aby sme sa 100% pripravili na Swift, a vieme, že ešte musíme trénovať a dorobiť tie veci. A boli tu veľmi dobré veci, veľmi dobré akcie, musíme byť trošku efektívnejší v koncovke. Vzadu to bolo v poriadku, ale niekedy máme problémy s tými centrami, jak v minulej sezóne, takže v tom sa musíme vylepšiť. Dobrá správa určite, že Čaký konečne teda mohol, už bol pripravený aspoň na nejakú tú porciu, pol hodinku dnes hral a strelil aj gól, takže čo k nemu? Tak Čaký prakticky vypadol na 6 týždňov, mal artroskopiu kotníka, nebolo to až také nevážne, ak sme si mysleli, že tá rekonvalescencia bola trošku dlhšia a naskakuje do prípravy, takže mal väčší výpadok alebo veľký výpadok a prakticky začal z nuly, čiže postupne na tom pracujeme a už dneska bol na 30 minút a verím, že ďalší zápas posledný aspoň polčas odohrá, aby bol pripravený toho 11. takisto, a tam nás trošku tlačí topánka hore, že nemáme tých variant veľmi veľa, že máme kvázi dvoch útočníkov, to je Abubakari a Čavrič, je tu ešte Adler, ktorý je dlhodobo zranený a hľadáme ešte alternatívu na toto miesto. Nino Marcelli ako najmladší člen aktuálneho tímu strelil gól a vlastne bol aj pri tej rozvinutí tej prvej akcie. Takisto to platilo aj pri zápase s Lublanou, že tam vlastne bol súčasťou tej ofenzívnej akcie, z ktorej bol gól. Takže celkom sa javí dobre? Nino, výborne. Nechcem ho prechváliť, ale výborne trénuje. Má len 18 rokov, teraz má myslím pred dvomi týždňami, tromi. A ja ho sledujem niekoľko rokov, je to veľký talent slovenského futbolu, dá sa povedať, pretože mal časté zranenia, možno by tu dneska už nebol, keby sa to podarilo skore, že by bol zdravý, bol v Ríme na skúške a tak ďalej, ale momentálne potrebuje dobre trénovať a je veľký talent. Ja myslím, že aj diváci sa majú na čo tešiť z jeho pohľadu, že keď ho pripravíme na ten mužský veľký futbol, tak ukáže svoj potenciál a sme radi, že ho máme. Ešte aby sme spomenuli Kuca, ktorý nebol predtým v zápasoch, vy ste to spomínali, dali ste mu ešte pár dní po repre a pripojil sa vlastne tuto v Šamoríne, odohral dnes polčas, takže s ním asi všetko v poriadku a je dobre, že je tu. Tak jasne, Kuca je, bez neho si neviem, musím ani predstaviť momentálne, že, ale takisto je týždeň po dovolenke, 3 dni v tréningu, 4 a takisto bol Čavro, čiže tie veľké výpadky tréningové nenahradíte len čarovným prútikom za 3-4 dní, ale Kuce je stabilný člen našej zostavy. Neviem si bez neho mužstva predstaviť tak, ako bez niektorých iných hráčov, či Džaba, Vlado, Ten. A to mužstvo má svoj tvar. Vieme, tých zmien tu nebolo veľa, ale prakticky zo základnej zostavy 3-4 hráči odišli. Prišli Kevin Wimmer, výborne zapadol do mužstva. To rozumný futbalista, aj rozumný človek, a chýba nám taký univerzál hore na striedanie alebo eventuálne do zostavy, ak bol Drew Green, aj keď ja som trošku viacej vždy od neho chcel, ale ku koncu hral dobre, ale momentálne ho musí niekto iný nahradiť. A či Miňo Marcelli alebo niektorí iní, radšej je tu Jardo Zmrhal, Tigran Barsegian, ktorý došiel, schudol, hej, že zhodil v reprezentáciu, takisto mal týždeň dovolenku a prišiel, čiže to všetko sa odzrkadluje na tej výkonnosti, ale máme ešte 11 dní a budeme dobre pracovať tak, aby sme boli 12. pripravení.